Práve prišlo auto s drevom a so strechou. Budú to za chvíľočku vykladať a ja vám ukážem teraz, ktorú strechu chceme opraviť, ako to vyzerá. Už som robila jedno video a na mi to nevyšlo, takže táto strecha je tuto úplne takto, stade vám to ukážem. Vidíte? Takto je celá zlomená, rozbúraná. Ideme do triedy, ukážem vám to aj z dola. Ste videli, chcelo by to aj okná nové. Odkvapy uvidíme, tie sa budú kontrolovať. Takže tuto takto prázdna trieda. Takto to vyzerá. Tieto hnilé všetky trámy, celé toto sa musí vlastne zhodiť a na novo prerobiť, aby toto nepadlo deťom na hlavu. Takto vyzerá trieda v miestnej škole. Kamene, prach, lavice, hotovo, oškretá tabuľa. A ešte by sme chceli opraviť túto nádrž. To preteká. Aha. Toto treba opraviť celé. Takže asi tak. Tovar je vyložený a zajtra ráno príde fundy, tak malo by sa začať najprv s rozobratím strechy a potom sa začne robiť na novo. Tak prídeme zajtra ráno zase na kontrolu, ako to ide, či je všetko tak, ako má byť. A ešte zabudla som, tuto sú lavice, máme už so pár fotiek, ale ešte vám ukážem. Museli to napísať, tak to mám takto akože. Aha. Vidíte? Toto bol náš prvý počin, naše lavice. No, takže takto to vyzerá tu v škole. A toto je tá nádrž betónová, na ňu budeme potrebovať 2 vrecka cementu a 2 tie waterproof prostriedky a uvidíme, ako to dopadne s tými odklapmi. Takže pekný deň.